Ahojte, vítajte v novom dieli Stredy podcastu. Vítajte. Toto je také špeciálne vydanie trošku, pretože tým, jak nám začala tá nová vojna v Iráne a máme viacerý pocit, že niečo s tým není v poriadku a že niečo celkom väčšieho sa začalo diať, tak sme mali taký nutkavý pocit niečo, neostať proste len ticho a neostať len tak. Tak sme sa ešte s našou kamarátkou Barbarou dali nejak dohromady a vymysleli sme si, že poďme niečo spraviť. A vymysleli sme si takú iniciatívu Slová mieru. Martin, chceš povedať, čo to je? Čo to chce byť? Ja. No, ako pravdu povediac, ja s tou iniciatívou alebo niečo, že to je nejaká keby tá organizovaná akcia, akože nie som úplne, že to nevyjadruje úplne to, lebo to vzniklo úplne organicky tým, že sme sa stretli a proste ako sa máš a proste čo cítiš a proste odrazu sa z nás lial proste nejaký hnev alebo proste nejaké emócie, ktoré že proste to nie je v poriadku, tam ľudia zomierajú zase, ďalšia vojna, prečo a že toto už ten svet nedáva hlavu petu nám a všetko možné a my tu čakáme v tíšku a proste myslíme si, že sa to vyrieši a ono zjavne sa to nič nerieši. A tak proste napriek tomu všetkým tým emóciám, ktoré tam boli, tak i tak tam bola, že tak ale urobme niečo konštruktívne, urobme niečo, čo skutočne akože vniesie nejaký impuls, ktorý dáva zmysel, hej. Tak sme o tom sa rozprávali a vlastne tak vznikli akoby, že tá predstava o tom, že to potrebujeme dostať do seba vonku, čo sa v nás deje. Ale udržať to nejako v nás, v tom smerovaní, že to nie je len tak, že sa vygrcame alebo dostaneme do seba všetko ten hnev a všetku tú krivdu alebo čokoľvek, ale proste, že to udržíme v nejakom smerovaní. A preto sa nás napadlo, že by to malo vlastne, tento smerovanie by malo viesť k mieru. Že na konci toho celého, že dostanem tie emócie zo seba, je, že aj tak si prajem mier. A tak si prajem, že nikto nikoho nezabíjal. Ale že to proste treba vyslať do toho sveta v nejakej tej rovine, ktorej nie, že teraz budeme niečo organizovať úplne, ale že ja proste verím, že keď to vnútorne cítim a si predstavujem ten mier, tak ono to cítite aj vy. Hej, že to sme nejako prepojení. A že keď cítim tú túžbu potom, aby sa niečo zlepšilo, tak to budete nejako cítiť aj vy. Nebudete vedieť, že to je odo mňa, ale nejak to budete cítiť. A ja v niečo takéto verím. Takže sme sa dohodli, že každý z nás nejakými vlastnými slovami vyjadrí, čo cíti, ako to vidí, či to vidí takým smerom alebo hen takým smerom, ale uchopí to a povie, že ale ja si tak prajem mier napriek všetkému, ako to vidím, ako to cítim. A že prajem ho každému a že už proste nechcem, aby toto tu bolo. A toto vyslať na tej vrstve, že by to každý pocítil nejako. Tak toto vidím ja. No, presne si to vyjadril podľa mňa správne. Jednoducho chceme to ako keby my traja sme si napísali svoje výlevy, ktoré vlastne zverejníme a vyzývame vlastne hocikoho, kto by mal podobné pocity, potrebu to nejak vyjadriť a zároveň mal to pevné ukotvenie v tom cieli, že to má viesť k mieru, tak by sme radi otvorili tento priestor a vlastne vznikne nejaká facebooková skupina a budeme to vlastne uverejňovať aj na našom portáli stredy.sk, tie najlepšie kúsky a jednoducho takto nejakým spôsobom utúžiť ten pocit, že my, čo túžime po mieri a po nejakom lepšom svete, že je nás viac a že sa dokážeme nejak spojiť a niečo
nehovorím, že spraviť, ale aspoň si utvrdiť to vedomie, že nie sme v tom sami, čo je podľa mňa veľmi dôležité a vedieť o sebe. Ja si myslím, že to, čo sa teraz vo svete deje, je začiatok nejakého rozkladu toho starého systému, na ktorý tu všetci, teda my dvaja určite tu úspešne nadávame celý podcast nejakým spôsobom. A vyzerá to tak, že táto vojna naozaj akože odpinkla prvú kocku domina, ako keby si myslím k nejakému nezvratnému koncu tohto starého systému, a to znamená, že niečo akože sa dalo do pohybu a že bude asi potreba, aby nejaké lepšie sily prevládli as. No. Ja som v tomto smere trošku zdržanlivý, hej. Ale páči sa mi to v podstate, ale nejak vnútorne som s tom zdržanlivý. Ale čo by som možno ja iba dodal, je, že ja som si prečítal, čo napísal Tomáš, čo napísala Barbora, a ma to prekvapilo, lebo prvá predstava bola, že napíšeme niečo spolu, že to bude jeden text. A proste, ak sme to napísali, tak som zistil, že každý má úplne iný pohľad na to, úplne inak to vyzerá. Takže ja som si vôbec nepredstavoval, že mierové slova môžu vyzerať takto, aj takto, ale cítil som to tam. A preto by som si chcel prečítať ďalšie. Od vás, že proste, ako to vy vidíte. A môžete to vidieť úplne ináč. Ale to mi vôbec nevadí. Ja proste chcem si to prečítať, ako vy vidíte ten mier, ktorý by mohol prísť. Alebo vidíte to, čo sa vás deje, s čím ste v poriadku, s čím nie ste v poriadku. A to ma zaujíma. Čiže pre mňa to nie je akože úplne že a priori organizovaná akcia. Pre mňa je to akoby že vyjadrenie toho, že chcem niečo povedať nahlas, čo sa so mňa derie, lebo tu patrím, hej. Takže takto to ja vidím, hej. Ľudský kontakt s milovnými ľuďmi. Ako uvedomujem si aj tú rovinu, hej, ako teraz Tomáš hovorí, že proste skúsme vyjadriť niečo a že možno toto osloviť ďalších ľudí. A ja som s tým úplne OK a súhlasím s tým, že poďme aj to takto robiť. A každý to robí so svojom a vidím tú synergiu, keď sa viac ľudí spojí do seba a každý robí na inej vrstve toho celého. Ale tá moja, keď hovorím za seba, tak je v tom počuť vás. A počuť a na druhej strane aj počuť seba, že som to povedal konečne, že to tak mám. No. Takže sme si to dali takto dokopy a tešíme sa na tie vaše príspevky. Dúfame, že sa ozvú nejakí ľudia z vás. Môžete to slobodne šíriť, keby ste mali na niekoho tip, kto by niečo také mohol chcieť. Budeme radi, ak mu to posuniete, radi by sme si prečítali rôzne takéto slová mieru. A ak to dobre pôjde, tak by sme určite veľmi radi spravili potom aj niečo, buď nejaké stretnutie alebo niečo okolo ohľadom toho, už nejaké nápady máme, že by to viedlo, aby to neostalo len proste vo vylievaní sa na internete. Ale tam to uvidíme, jak sa to rozbehne a podľa toho sa zachováme. To by sa mi páčilo. Áno, keby sme sa stretli viacerí ľudia v tej spoločnej intencii toho mieru a možno si iba pozreli do očí a chvíľku byli spolu. Pretože by sa to páčilo. Predsa len to fyzické stretávanie je zanedbávané a je to pritom možno že dôležitejšie ako čokoľvek iné. A nemusí nás to byť ani veľa. Bude nás tam, koľko nás tam bude, ja budem rád, aj keď tam budeme len my dvaja, traja s Barborou a s Martinom. Keď príde dvaja ďalší, tak je to väčšia skupina, už to bol úspech. Áno. Takže, dobre. Myslím si, že toľko k tomu. Ani myslím si, že tiež, že netreba tomu veľa viac hovoriť. Hej. Proste prečítajte si naše texty, naše miera slova mieru. A možno pridajte vlastné. Naozaj to môže byť
Môže to byť jedna veta, môže to byť jedný odstavček, môže to byť čokoľvek, ako to cítite. Proste hlavne nech je to vaše. Nás práve zaujíma tá široká škála vlastne možností, aké nám ľudstvo akože ponúka. Každý si to vieme spraviť za seba. Myslím si, že ten nový svet, ktorý raz možno príde, by mal byť práve taký farebný, ako sme, všetci, každý za seba. Ale zároveň, že tam bude niečo jednotiace a to je práve tá túžba po rešpektovaní sa navzájom a hľadaní spoločnej cesty, ale zároveň ako keby tolerancie voči rôznosti. Ja by som možno konkrétne iba povedal, že nemusíte byť na strane konkrétnej, že sme na strane Iránu, hej. Ale môžete byť kľudne na strane Izraela, alebo konkrétne na strane ako Ameriky. Možno tam vidíte zmysel toho, čo sa deje a vidíte to zlo, že sa prejavuje niekde inde. A ja osobne to tak vnímam, že každý to môže vnímať ináč a každý si môže vybrať tú stranu, ktorú chce. Ale keď tá intencia je, že náš cieľ je, aby sa nikto nikoho nezavraždil, nikto nikoho nezastrelil a neposlal na ňo bombu, tak proste tam sa vieme stretnúť, rozprávať. Hej. Každý má svoj príbeh a ten príbeh ho núti, aspoň ja to tak vnímam, že môj príbeh ma núti to vidieť tak, ako to ja vidím. Ale chápem, že ľudia to môžu vidieť ináč. Preto to nie je, že tu je správna strana. Ja teraz to byť na strane mieru neznamená, že som na správnej strane. Pre mňa mier nie je nejaký výsledok, ktorý má byť za 10 rokov. Pre mňa je mier, že každý deň v situáciách sa rozhodnem tak, aby bol mier, nie ináč. A pre mňa je to cesta. Nie strana. Hej. No a také nejaké nastavenie zároveň, myslím si, že praje takému konštruktívnemu dialógu, kde si vieme akože spraviť si jasno v tom, že kde sú príčiny konfliktov a vieme proste s tým niečo spraviť, aby sme im predchádzali napríklad, alebo aby sme spravili nejaký krok, ktorý bude viesť k tomu mieru a bude obchádzať tú vojnu a tak ďalej. Na to je potreba tá rozlišovacia schopnosť a schopnosť podľa mňa určiť, kde je tá konfliktná príčina. Čiže ja som tiež za to, aby bola ako keby rôznorodosť, pretože každý z nás má slepé škvrny, nikto nie je dokonalý a to, čo jeden človek si myslí, že je v tom silný a niečom inom je zase slabý, ale keď má taký postoj, že OK, v tomto som silný, ale v tomto som slabý a tu by mohol mať niekto iný možno trošku naviac a on tvrdí niečo, no tak mňa to zaujíma, čo ten človek hovorí, ako to hovorí a k čomu sa vieme dopracovať. A to je potom tá kolektívna inteligencia. Vtedy to funguje. Takže by som to videl naživo, áno? Áno, no každopádne, chcem tým iba povedať, že toho mierumilovného ducha, ten mierumilovný duch ako keby vytvára tú kultúru konštruktívneho dialogu, ktorá k takémuto niečomu môže viesť. To nehovorím, že teraz mám nejaké plány, ale ja by som veľmi rád sa takého niečoho zúčastnil. To je proste ďalšia túžba do budúcnosti, do sveta, hej? Ja by som možno ešte povedal, že vlastne nechceme, aby tie články mali spôsobovať nejakú teraz diskusiu. To znamená, že ak si prečítate nejaký článok, nemali by ste na ňo ho komentovať. Nemali by ste ho reagovať na ten článok. Ale mali by ste v sebe akože to uchopiť a urobiť vlastný článok. Áno, v tomto momente toto není diskusná platforma. Ako proste, že nejde o to, aby ste reagovali, ale aby ste vytvorili vlastnú iniciatívu. To znamená, že ak tam bude nejaký článok a si to prečítate a vás nahnevá, tak nekomentujte to, že vás to nahnevalo. Ale uchopte to tak a vyjadrite svojimi vlastnými slovami celý tú túžbu po mieri, tak, aby to s vami ako by bolo v súlade. Aby sme sa nehádali, že ty si tu povedal niečo. Toto sú proste ako keby perspektívy, ako to človek sám za seba vidí. A my nechceme, aby ste reagovali na cudzú perspektívu,
a nejakým spôsobom ju súdili, ale vytvorili vlastnú perspektívu a pomenovali svoje ja to očami vidím takto. Ale na konci toho celého, ako to vidím, stále chcem mier. A o tom to má byť, že nemusíme sa teraz akoby súdiť, lebo to robíme stále a vidím to všade. Ale že vlastne tá intencia naša je, že urob tú iniciatívu v seba a ukáž nám tú svoju perspektívu. Hej, celú, ako to vieš najviac uchopiť v tomto celom. A neútoč na inú perspektívu. Aj keď fakt, že z duše nenávidíš, alebo fakt, že to nevieš pochopiť. Hej. Našou intenciou nie je, aby ste niekoho chápali, ale aby ste vyslovili vlastnú perspektívu. Hej. No. Dobre. Tak sa Myslím, teším. že- Ja sa teším na tie vaše akože, slova mieru a veľmi rád si ich prečítam a chcem vás tomu povzbudiť nejako, že pre mňa to bola ako výzva a rád by som to videl aj u iných ľudí. A nič nemusíte. Ani zdieľať, ani šíriť, ani nikomu to posielať, iba keby ste chceli. Tak sa majte krásne. Ahojte. Ešte na záver jedna vec. My sa vlastne aj tak trošku lúčime s týmto priestorom. Martin sa odtiaľ to sťahuje, takže to bol posledný krát, čo sme natáčali tu. Preto vidíte tie prázdne regály. A ja keďže hrám na gitare a v poslednej dobe som napísal jednu pesničku, ktorá sa volá Bude dobre, tak ja by som ju vám chcela zahrať a aby ste ju mohli si vypočuť a týmto by sme vlastne trošku aj uzatvorili takúto kapitolu.